Čo robíte, chlapci? Ideme stavať hrad. No, ideme stavať hrad. S vežami a s rytieremi, šagoli. Tak. Poskladaj to presne na seba a urobíme vežu. Tak. Falošný socha. Tak tomu pomôžem zapracovať na svojom egu a vlastne trávime spolu aj čas. Ty si psycholog. Tak je dôležité, aby sa vedel podriadiť autorite a zbavil sa svojich deštruktívnych sklonov. Určite. Všetci psychológovia sú zajedno, že otec hrá v psychickom a sociálnom vývine dieťaťa veľmi dôležitú úlohu. Jasné. No, už máme takmer vežu dostávanú, že? No. A väčšina diktátorov trpela odmietaním zo strany otca, čo prerástlo až v nenávisť k sebe samému. To fakt? No, a nenávisť voči druhým to bola tiež taká nevedomá autodeštrukcia. Keby mal Hitler milujúceho otca, zachránilo by to milióny životov. Nemal by deštruktívne sklony, ktoré takmer vyhubili celé ľudstvo. Skončil si? Skončil som. To je krásna veža. A teraz do tejto veže nasťahujeme verných rytierov. Čo je, Olinko, veď to celé zbúral? Už ma to nebavilo. Myslím, že ľudstvo sa práve ocitlo vo veľkom nebezpečenstve.